keď sa dozvie pravdu o svojom manželovi. 8 rokov som jedla, spala, poskávala sa s klamárom. Rozhodne sa všetko napraviť. Nechal zavrieť nevinného. Vďaka vám som konečne vyšiel z väzenia. Skončím si po cigarete. Dneska kurky lakým malbúrik a zápalky! Lenže vďaka tomu sa dostane do poriadného maléru. Myslíš si, že ti okrádanie a mlátenie ľudí vráti zmysel života? Problematik. V pondelok o 20:25 na Pluske.